Časť hradného múru v Lednici sa v uplynulých dňoch zrútila. Skaly pristáli aj na ceste len niekoľko metrov od rodinných domov. Hoci sa nikomu nič nestalo, starosta varuje, že severná stena hradu nie je pevná a scenár sa môže znova zopakovať. Takéto kamene našli po zrútení klembového výklenku pod hradom na ceste obyvatelia Lednice. Domy niektorých z nich sú v tesnej blízkosti tejto komunikácie a tak mnohí neskrývali obavy. Výchrica prišla, tak to zhodilo. Ten kameň padol dolu. Tam z toho okna, čo si sa zesypalo, chvála Bohu, že to nejako nespadlo, že nejako bližšie. Šťastím podľa starostu bolo, že väčšia časť múriva padla dovnútra hradu. Pamiatka potrebuje ale urýchlenie renováciu. Ak sa toto nezrekonštruuje, tak môže dojsť k väčšej katastrofe. No čo si počneme? No padne. To už je tak. Pádu opevnenia sa snažia zabrániť aj nadšenci z historicko-astronomickej spoločnosti, ktorí z peňazí z grantov hrad svojpomocne opravujú. Hoci sa im podarilo získať na opravu v uplynulých rokoch viac ako 100 000 eur, je to stále málo. Určite ešte niečo padne. Sú tam vlastne nejaké časti, ktoré visia skutočne len na jednom, na dvoch kameňoch. Podobne bol na tom pred 7 rokmi aj Trenčiansky hrad, kde sa zrútila západná stena. Deštrukcia hrozila minulý rok aj na južnom opevnení. Problémom boli opäť peniaze. Na toto by sa mali nájsť, pretože v konečnom dôsledku by to mohlo viesť k tomu, že by sme museli hrad zatvoriť. Táto časť Trenčianskeho hradu dnes návštevníkom už prakticky nie je prístupná. Samosprávnemu kraju sa však podarilo získať peniaze z eurofondov a tak hrad prejde tento rok pomerne veľkou rekonštrukciou. Katarína Naďová, TA3.